vítal v jázovitej Kysuckej obci Lomno. Obec, ktorá mi prirástla k srdcu, nakoľko som sa tu pred 28 rokmi oženil. So warm welcome to everybody. Welcome to Lodno, Miloš's favorite village. He's been living here for almost all his life since he found his wife. Jah, tere tulemast siis Lodno külla, et Miloš on siin elanud terve oma elu. Ja vás tu čo najsrdečnejšie vítam a dovolil som si pre vás taký malý kultúrny program. Sprevádzať vás budú Timejka a Sebastián a rodina Mrvečková. Chcem poďakovať pani riaditeľke základnej školy Beátke Dubovickej. Základná škola nám oslávi o chvíľu 100 rokov. We will have a little cultural program. This is Timea and Sebastian and Mrvečkovci family. Big applause for them. And this is Beata Dubovicka, director of the primary school here in Lodno. Jah, et siis tere tulemast siia täna hommikusele väiksele kultuuriprogrammile, et neil on siis ette valmistatud esinemine lastega, siis on kohalik jahindusselts on näitamas ja rääkimas ja neil on väga hea meel, et me tulime neile külla, et nagu näha, võetakse meid väga sooja südamega siin vastu. Ďalej by som chcel poďakovať poľovnému združeniu obce Lodno, poľovníkom z Lodna, ktorí nám ukázali zver, ktorá je v obci Lodno. We will continue with presenting you the local traditions of this little village. Here is order of Hubert, St. Hubert, local hunters. Jah, et siis alustame kohalike traditsioonidega, et nagu selja taga on siin näha erinevaid trofeesid ja loomatopiseid, et siis kohaliku jahindusseltsi. Tiež ešte zastupuje jedno z najstarších remesiel, a to je včelárstvo. Then we have basket knitting workshop there, which is very traditional for this whole region, and local bee products from beekeeping community. Jah, et siis on ka näha korvide punumine kohaliku traditsioonide kohaselt, et seda on võimalik, korv on siit võimalik endale osta. Ja siis teisel pool on kohalike mesinike poolt erinevad meetooted, et kindlasti ka astuge ligi ja on võimalik sealt ka endale tooteid osta. Et Lenkaga tegelikult me teda teame oma eelnevast programmist, mida me tegime Erasmus Plussiga, et tema on käinud Eestis külas õppimas Eesti mesiniket, kuidas mesindada ja siis kui Eesti mesinikud käis eelmine aasta siin Slovakkias, siis Lenka oli ka kohal eelmine kord siin aastaga tagasi ja kohalik korvimistel oli ka, et need on tuttavad näo meile, et pärast on astuligi ja äkki teeme meid midagi. Asi bolo toho rozprávania veľa, ja by som pozdvihol a dovolte, aby si pekli. Je to opäť tradičná medovina, je to medovina, ktorú sme robili tu. Okay, enough of speaking now. Tõstame siis klaasid ja alustame kultuuriprogrammidega. Tervisteks. Cheers.
činnosť podobného združenia v obci Lodno. We will continue with presenting you hunters from Lodno. This is Vladimir Ludovic, and he will talk a bit about hunting tradition in this village. ja siis nüüd on meid tervitamas Lodno jahimehed ja siis nüüd räägitakse neile täpsemalt, kuidas jahi. Mám ešte zahrá Imelka. So, last but not least, you cannot become a hunter. You must be born as a hunter. And the real hunter is the one who has green blood in his veins and green heart. jah, et siin slovakid räägivad, et jahimeheks ei saada, vaid jahimeheks sünnitakse. Et lihtsalt aeg-ajalt. Ja to robím len ako konička, Ale tak vidíme, ako dôchodca sa tomu venujem len ako zábava. vidíme výsledok a Umelec povedal, pán Milan, že som umelec. Figu, ja nie som žiaden umelec, ja som taký like a robím len tak, keď ma to baví. A vlastne sme aj Združenie Slovenska, máme svoje združenie Slováci, zrovna pán Tomáš Mikolaj z tejto obce je predseda toho združenia. A robíme rôzne také stretávky, kde si vymieňame tie skúsenosti a rôzne. On meie inimesed juba kõik ära kadunud kuskile. Ja som ti poslala, znovu na
to na čo slúži? Propolis je prírodné včelie antibiotikum. Takže propolisová mastička tým, že tam je ešte aj ten med tiež pôsobí ako antibiotikum. Na jedné odreniny, poraneniny, udreniny, na takéto veci slúži propolisová masť. Niekto si ju kľudne, som nemala narobené balzamiky, tak pani si s ňou ústa natierala. Čo je lepšie? Nie alergicky, treba na to dávať veľký pozor. Lebo fakt akože propolis je včelí zázrak. A ešte keď sú nedoživí, nemám to tu, ale včelí chlieb. Tu si včelky miešajú peľ, pridávajú tam med a vylúčky slín a ešte to sfermentuje, čiže vykysne. A z toho sú také tmavo-hnedé guličky, to som nebrala, lebo som nebolo kedy. Ale jednoducho to je proteín neskutočne výborný. A keď sú ľudia nedoživí pred operáciám, po starí, že sú takí chrabľaví. Ja teraz, keď som chodievala robiť inštruktorku na lyžiach, tak ráno som si dala kávovú lyžičku do dlani, nasypala, vycmula pod zubami a normálne krásne na to cvičíte. Inak kde sme to boli? V Kráľovej Prísenci sme boli teraz v sobotu na školení a tam práve hovoril, že o kozmonauti, keď sú tam v tom vesmíre, materská kašička a takéto veci, hej, aká je kvalita z toho. Je to dobrá vec. Výborne. A toto je na čo slúži? Čo to je? Prosím pekne, to je môj krémik levandulový. Doma si vypestujeme levandulku, potom tú levandulku usuším, očistím, dám do olejov, najlepšie také, ktoré mám rada, ricinový, olivový, troška aj dávam glycerínu, aby to lepšie držalo a hydratovalo. A keď sa to tam močí zo pár týždňov, tak potom z tých olejov s pridaním včelieho vosku urobím krémik a ešte tam zašľahávam destilovanú vodu. Aby to bolo kremoidné. A šikovná teda? Nie je to škoda. Vy šikovná? No je to, lebo levandula vás ukludňuje a ona, aj keď, ja neviem, mali si takedy pocit takých unavených nôh, trebárs, hej? Často. No, tak ako, to tak ukludní vám to, ako také, že ani ma to neboli, ani nič, ale je to také, my sa s tým natierame, ja vravím, že ja tvár, môj muž päty, každému čo pasuje. Akože aj ten nechtík je precitlivý po košku. Aha. A toto tu máte čo? No, to je taký zázrak. Aký? Viačka voštinová. Toto je, prosím, pekne viačka voštinová. Je to tinktúra z viačky voštinovej. Viačka voštinová je veľký škodca včelích úlov. Stretli ste sa s tým takedy? Včelár, keď zanedbá včelí úl, že mu padnú včielky a on neurobí poriadok s tými plastami, tak tam automaticky nabehuje viačka a ona, keďže voštinová, sa živí včelím voskom. Takže ona to všetko spapká a vyletia z toho normálne molé, motýle, ako keby ste ju mali doma takú molú mučnú alebo niečo také, je to podobné. No a pretože tá viačka žerie tie voskové plásty, tak vlastne zistil Mečníkov, neviem, či bol Rus alebo Ukrajinec, ale on na to prišiel, že v podstate rozožiera aj naše vnútorné baktérie, vírusy, zaceluje nám rany. To znamená, že ja mám nedobrú stravu, alebo mám skôr natené cievy, znižuje to cholesterol, lebo mi vyčistí tie cievy. Po infarktoch napríklad, sú zjazvené srdiečka v hlave, hej, keď sú mozgové príhody. Takže ona veľmi dobre čistí tieto vnútorné jazvy. A okrem toho sa na Ukrajine používa na liečbu TBC napríklad, čiže všelijaké pneumónie, bronchitídy, zápaly priedušiek, plúc. Tak oni s týmto to liečili a ona fakt funguje. Je to super. Ja som si ju chovala doma, tú viačku. No. Živila. A dôležité je povedať, že čokoľvek chcete robiť na zjedenie, keď to tak poviem, malo by to byť z takého chovu, ktorý nie je nejakými chemikáliami. Chytený, no. Je to tak. Ďakujem pekne. Prosím. Začína košík, toto je na dno krížik, kde sa dvoma prútmi vložia sa sem, zafixujú takto a opleťú sa dokola a
a vznikne nám také slniečko, keď pokračujeme ďalej. Vypletieme celé dno až do, a podľa toho, čo ideme robiť, či chceme väčší, menší košík. Zvykne sa na také menšie výrobky dávať 3 a 3, čiže 6. Na väčšie už sa dávajú 4, myslím tie kostrové 4, teda 8 dohromady. A môže byť aj 16. Potom sú iný spôsob zakladanie oválnych košov, to je ináč sa to robí. Takže opletie sa celé dno, potom sa nastrkajú do toho tzv. Stojáky. Keď je dno hotové, stojáky sa napíchajú ku každému po jednu, teda 2 a 2. Čiže keď bolo 3, 6, tak dohromady bude 12. 12 týchto zvislých prútov, ktoré budeme ďalej opletať. Potom si zoberieme na stenu, to opletanie steny. Ďalšie prúty, tie musia byť o čosi tenšie ako tie stojaky, lebo by sa nám to všelijak krútilo. Tak tie sa potom sem vkladajú ku každému po jeden. Takže 24 tam príde tých na opletanie. A rôzne metódy sú, ako zakladať to dno. Buď to je rímovka, rôzne spôsoby sú. Tuto môžete vidieť jednoduché vypletanie dna. Toto. To je všetko. A môže sa zakladať buď cez 2 alebo cez 3, potom to vznikne. A dôležité je pritom, aby to dno bolo akoby maličko prehnuté dovnútra. Keď to robím, musím si to tak tvarovať. Na spodu vždy musia byť tie konce, ktoré sa potom vysvíkajú. A tu, aby to bolo pekné, tak že to je dôležité, aby to bolo, lebo keby som to nechal opačne, tak by sa ten košík všelijak vrtil. Musí stáť pekne rovno. Takže preto je to tak vypuklé. Pletie sa ďalej. Rôzne sú spôsoby. Toto je jednoduchý výplet. Môže byť opačný výplet. Tu je, že 2 pruty ťahám spolu. Potom môžem rímovku spraviť. To je na spevnenie toho výpletu. Tu na to vidíte, to je tá rímovka. Tu je rímovka, toto bledé. Hej. No a tým ešte sa dá kombinovať farebne, či už dno alebo stena, rôznymi prútmi. Tu napríklad sú aj polené prúty vnútri. Takže tých možností je neúrekov, to sa nedá ani spočítať, čo všetko sa dá z toho navymýšľať. No, tak ja som amatér, nie ako mňa tu pán Belan troška nadniesol, že som nejaký odborník. Ja to robím ako koníček, ako dôchodca sa s tým bavím. Prútie si vyrábam alebo pestujem. Mám na to poličko, volá sa to prútnik. Také, mám špeciálne košikárske vrby. Toto je napríklad Urálka. Mám tu aj nejaké vrby z Dánska. Toto je dánska vrba. A tak, no. Dá sa potom robiť jednak, toto sa volá zelené prútie, toto je biele a ešte je také, že sa varí, keď je suché
aby som s ním mohol robiť, tak si ho dám do pary alebo do horúcej vody a môžem pliesť aj zo sušeného. No. S dvoma ručkami, oválne košiky, rôzne prevtáčiky, budka, tu na krmku, tu môžem presikorky, dať myšičku so slnečnicou, venčeky, takéto vianočné, adventné, alebo na čokoľvek sa to dá použiť, ozdobiť to, či už nejakými sušenými kvetmi alebo čečínkou a máte výzdobu. Robím aj hranaté výrobky, nemám tu tie prístroje na to, také sťahovacie lišty. Ešte vám môžem troška o tom naradiť. Košikárstvo nepotrebuje žiadne stroje, stačí na to nožík, kliešte, je to bočné, šidlo, rôzne druhy kliešti, podľa toho, čo robím. Takéto kliešte sú dobré na ohýbanie tých stojakov. Aby sa mi nezlomili, tak si ich tu mierne zasvyknem. Toto je ubíjadlo. Keď postupne pletiem dokola, tak si to ubíjam, lebo čerstvé prúty sa zosušia, tak musia držať, aby to sa nerozpadne, nesmie sa to, musí to držať pevne, tak sa to ubíja. To železo. Potom mám také drievko, to kvôli bezpečnosti, keď robím u nás z tých, ten začiatok kostry, tak si, aby som si neublížil, tak si to do toho drievka pichnem a nie do kolena.